Práve sme dorazili na Mijavu a ideme pomôcť pani Bučencovej, ktorá má postihnutého syna a potrebuje klímu. To počasie v lete nie je moc ideálne a ona, keďže býva na vrchnom poschodí tu v paneláku, tak práve pre postihnutého syna má problémy s teplotami. Takže poďme na to, dostane od Zoroslava Kolára klímu. No, dobrý, Martin Halas, teší ma, dobrý, ďakujem vám pekne. Dobrý deň. Ahoj, čau. Ahoj, čau, ja som Martin. Čau. Čau. Ako sa voláš? Danko. Danko, super. A Danko, ty máš koľko rokov, prosím ťa môj? Nie veľa, 32. 32 rokov ty máš? Áno. Dobre, a vlastne o Danka sa staráte od malička, predpokladám? Keď mal 7 rokov, sme sa rozviedli. A odtedy sama. Ja som s ním doma 24 hodín non-stop. A koľko liekov užívaš, Danko? Koľko má? No ráno má 8, tuším, 9. 8 liekov, 9? A večer má tiež. Zdravotne vlastne od malička riešite, hej? Áno, Všetko? od 2 mesiacov. On dostal vtedy prvé epileptické záchvaty. A podarilo sa to hneď podchytiť, alebo? No, akože tam zlíhavajú obličky pri ňom. On má cysty na obličkách, vnútornostiach, na mozgu má 6 tumorov, autizmus, mentálna retardácia. My už len čakáme na to najhoršie. Ako nám dávali nádej do tých 18 rokov, no ale však už má 32, takže... No dobre, tak dúfam, že tá klíma teda pomôže. Chalani to teraz začnú vlastne robiť. Že mu zo srdca ďakujem. Ako aj prvýkrát, že nám pomohol, aj tentokrát, ako nebyť jeho, tak neviem, ako to dáme všetko. Tak sa teším. Dobre, tak, ja. tak ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. A ja ďakujem veľmi pekne. Pomoc nemusí byť pompézna, aby mala zmysel. Dnes pomáhame statočnej mame zdravotne postihnutého syna. Namontovali sme jej klimatizáciu. Nevieme vyriešiť všetky problémy. Ak však ale nájdeme problém, ktorý má zmysel odstrániť, vyriešime ho a radi pomôžeme. Budeme sa snažiť vyriešiť všetky problémy Slovenska.